Takže vážení športoví priatelia, skončil sa nám 33. ročník zimného turnaja LIFU, ktorý bol súčasne prvým ročníkom Vršk Cup 2024. Prejdem vyhláseniu výsledkov najprv individuálne ocenenia. Predtým by som však chcel poďakovať rozhodcom dnešného turnaja Petrovi Janesovi, Petrovi Plavcovi a Palkovi Fončkovi za odpískanie 30. stretnutí, ktoré sa dnes udiali. Takže individuálne ocenenia. Najlepší brankár Štefán Luta Vine. Poprosíme predsedu Štefán Luta Vine. Ďakujeme. Ďalšie individuálne ocenenie. Najlepší strelec Vlado Bubo Santo. Ďakujem. A posledným je individuálnym ocenením cena Fair Play Jaroslav Výbor za jeho gesto pri zahraní rukou prezidentom Pavlu, respektíve ruku, tak kopal sa po tutovi, nech sa páči. Takže zabudili nám to nejaké ešte ceny od mesta Zvolen. Takže dodáme a ideme na vyhlásenie 33. ročníka zimného turnaja LIFU. Tretie miesto, Fine Restaurant. Dobré miesto, druhé, Santo Team. Ďakujem. Víťazom zimného turnaja LIFU 33. ročníka sa stáva mužstvo Sloha Jagnikov Zvolen, ktorý súčasne postupuje na Winterkup slovenského zimného futbalu. Ešte jeden organizačný pokyn predtým, ako dostávame putovný pohár, víťazné mužstvo, potom fotografia v tamtej bráne, prvé tri mužstva, aby sme mali do kroniky. Takže v prvom ročníku turnaja o pohár Vršk Cup, putovný pohár sa stáva Sloha Jagnikov Zvolen.
Ako viete, Vršky sú sponzorom našej ligy, ktorá sa týchto a ďalších 5 rokov nazýva Vršky Liga malého futbalu Zvolen. Tak ešte raz gratulujeme a poprosím víťazné mužstva o fotografovanie v poradí prvé, druhé, tretie.